Dobrý večer, priatelia. Touto cestou by som vám chcel zapriať šťastný nový rok 2026. Veľa zdravia v novom roku, veľa šťastia v novom roku. Nech sa vám darí a nech máte okolo seba dobrých ľudí, len dobrých ľudí. Snažte sa obklopovať dobrými ľuďmi a takisto sa snažte tých ľudí inšpirovať, aby aj oni rozdávali dobro a tým pádom sa budete mať dobre aj vy. Ešte by som chcel osobitne poďakovať mojej mame, rodine, babke a zopár kamarátom a kamarátkam, ktorí ma držia vždy nad vodou a držali a verím, že ma budú držať aj naďalej. A ak príde niekto nový do môjho života v novom roku, tak nech verí, že sa teším aj na nové tváre, na nových ľudí a dúfam, že aj v novom roku sa bude mať aspoň tak dobre, ako som sa mal v tento rok. Takže ešte raz, priatelia, všetko dobré v novom roku, majte sa radi a nehádajte sa. Pekný večer prajem.